ste tu došli? A podporiť kamošov. Že otca som hlavne prišiel podporiť. Ktorí budú vyhlasovať Miss Sherpa Rally na rok 2025 na chate Podľubierok. Porovnať si cíly s ostatnými, trošku sa zabaviť, zašportovať a vyskúšať sa iný terén hlavne. Jožko, prišiel si tu zvíťaziť dneska? Určite. Áno? Určite. Nemáš nošu? Dávam to trošku. Pozerám, že tu máš kolegu vedľa seba. Čo ja poviem, tento chlap je, by som povedal, že rarita v našej doline, lebo už len tak ako chodí, tak ako si zoberie vždy na pleciach, vyniesie hore s úsmevom na tvári, tak nepoznám iného nosiča, ktorý by išiel celý čas s úsmevom na tvári. Preto je rarita. Čo to je? Čaj. A ty chceš vyťaziť dneska s čajom? Určite nie. Som sa dopočul, že si tu prišiel zastupovať zbojnícku chatu. Áno. A tvoje ambície sú skončiť? Výjsť hore. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, takže ešte raz zatleskajte mu, vytleskajte ho! Víťaz skrytko podporujú to Sherpa Rally. Veďte musí. A teraz si sa mal priblížiť Markováku pretekárov. Ničko. Ovácie, poriadnu skvelú atmosféru, druhý medzi mužmi, 70 kg na pleciach. Famózny skvelý výkon, domáci borec Michal Zelenčík! Poď Mišu, poď! Druhé miesto. Ukáž, jak to boli. Boli to. Kde to je požiadanie, Orku?